Časti, hej. Ale chytro, lebo už zvonilo. A nižšie trošku. Ja sa začne roušať. Jeb. Dobrá. Nižšie trošku. Sme zradek tam dole. Dobre, jo. Je tam. Máš červené. A vládzeš to. Ale už má ruky červené, už sa mu trasu váha. Ale má arkoleku! Už musí zamerať valeci. Ako straší. Ja, že máš červené. Aha, budem tam trasu. Dávaj. Daj mu druhou. Ruky mu na kúpu. Má už červené. A ešte ja dostanem. Ale má rozpálené. Koľko? Pozri, jak sa mu trasu, nižšie. Dávaj. Marek, Počkaj. čo dajte? Teraz zmeňme, hej. Počkaj, idem ja skúsim. Ale pozri, jak má. Ale Marek má ty červené. Fajne. Ale ja musím jazať. Už mám úplne spávané. Choď trošku nižšie, daj ešte. Nižšie? Hej, hej. Čo robíš teraz? Ale keď nemá tiltone, ja som ti to nerobil. Jau. Dobrá. Ticho. Jeb. A teda keď čo máme už rozri. Ja jebať. No povieš, ešte dáme to. Keď ste zabere, dajte. To je lavačky mu dáva, ja riadne šupy. Rýchlo už, lebo mi ona... Materka si vychádza. Dobre. Postoj ako kouboj. Že ako to štípe. No neviem, ja som to zbral. Tie nohy Marekové, pozrite sa. Ale ja ako kouboj. Aj, šupy. Aj spalo chce hrať Marek. Jeb. Počkaj. Pauza do piču na to. Počkaj. Musím si trošku oddychnúť. Pozri sa na druhú a tú prvú má akú červenú. Vyštípanie. Ty ukážal z druhej strany, Marek. Na táto boli skrčkovať. Dobre, no. A teraz. No, už Ale na budúce to dohráme. Teraz pozdravujem ako na spasenie všetci.